Keďže mi mesičik čes ten tmavý les, veď mi už svietievať viacej nebudeš. Môj chodník je široký, smutný, tmavý, hlboký, po ňom sa prechodí, môj milý smutní. Povedz mi, Anička, čož taká bledá, veď si ti bývala zdičky červená. Očka sa ti zvedenie, líčka sa ti zbledenie. Povedz mi, Anička, čože ti lenie. Dobrý deň, drahí Lešťania, vítam vás na stretnutí Lešťanov priamo v obci Lešť. Musím sa s touto technikou trošku zoznámiť. Aby ste vedeli, tak dá také informatívne veci, aby sme to nejako, prosím vás, je to vojenský priestor. Často sa tu strieľa, sú tu cudzie vojska. Je to vykosené, je niečo očistené, aby sa nám nestalo, že sa tu nejaký úraz prihodí. Tak vás prosím, aby ste nechodili nikam. My spravíme oficiálny program, po oficiálnom programe bude pauza, povieme odkedy dokedy môžete ísť na cintoríny, prípadne prejsť sa tou cestičkou, čo je očistené, ale choďte aspoň 3-4 spolu, aby keby sa niečo stalo, aby sme vedeli, že niekde nám chýba človek. Aby nám tu nikto neostal ani nejaký úraz, nebodaj ešte mimoriadna vec. Máme tu aj hasičov, teda, ktorí nám... čo nám to tu zvoní? Asi veľa techniky je tu. Takže teraz ja by som vás chcel poprosiť, keby sme si uctili na začiatok nášho tohto oficiálneho programu, kto môžete, vstaňte, prosím vás, minútou ticha všetkých ľudí, ktorí bohužiaľ už nie sú medzi nami, museli predčasne odísť. Ja by som chcel privítať medzi nami podplukovníka Miščíka, ktorý tu zastupuje stredisko výcviku Lešť ako oficiálna organizácia, ktorá toto spravuje. Potom by som si dovolil privítať pani magistru Anetu Tišlarovú, prepáčte, lebo nejako tam nevidím dobre, čo je z toho obvodného úradu vojenského v Priešovciach, ktorá vlastne dneska robí všetku administratívnu činnosť, vybavuje tie vstupky a všetky náležitosti ohľadne návštevy vojenského priestoru. Tak týmto ľuďom by som chcel dať aj slovo, aby vás poinformovali na chvíľočku. Potom vás oboznámim takým programom, že by sme oficiálne začali básňou, potom by sme spravili náboženskú časť. Sú tu zástupcovia cirkvi, to sú ako vojenský teda, aby som ich dobre pomenoval. Takže toľko, nech sa páči, pán. Dobre, ďakujem za slovo, tak ja vás všetkých tu vítam na spomienke 75. výročia vysťahovania z obci Lešť. Som podplukovník Miščík, momentálne poverený zástupca riaditeľa Centra výcviku Lešť, ktorý je vlastne pod týmto patronátom je zorganizovaná táto činnosť. Môj hlavný bod je ten, že chcel by som vás ešte raz zdôrazniť, čo sa týka bezpečnosti. Tento priestor je dosť exponovaný, čo sa týka výcviku, je pripravený a bol pripravený na toto podujatie tak, že vykosili a identifikovali sme priestory, kde by ste sa mali pohybovať. Ten zbytok ostal zarastený a veľmi som vás poprosil, aby ste sa vyhýbali tomu, ako to bolo doteraz. Ako samostatne chodiť v priestoroch. Sú tu rôzne studne, ktoré sú stále otvorené. Je tu tiež možnosť, že sa tu nájde nejaká nevybuchnutá munícia, takže priestor je pripravený v tomto priestore asi tak, že cesto ide okolo, vidíte dole,
vykosená cesta smerom na cintorín a spodnou cestou sa viete vrátiť späť. Ako už bolo spomenuté, pohybujte sa v skupinkách, tak ako, aby sme vedeli, že kde každý je a hlavne keď sa táto spomienková udalosť skončí, aby nám nikto nekýpal, aby sme predišli tomu, aby bol nejaký úraz. Ja vám prajem hlavne veľa tých spomienkových pozitívnych udalostí a užite si tak udalosť. Ďakujem. Teraz by sme mohli teda pokračovať program nejakou vášňou. Po rokoch znovu schádzame sa v tom našom rodnom kraji, kde naše matky pesničkou tížko nás uspávajú. Srdce im horelo radosťou, keď úsmev na tvári videli, zabudli na bôle, trápenia, lebo nás milovali. Roky sa minuli, veď čas nikto nezastaví. Kolísky zničilo zub času a my sme ostareli. Matky už mnohé odišli do nenávratná, aj otcovia vymreli, čo hladila nás ich ruka mozornatá. Túto dedinku len v snách vydáme. Rozišli sme sa, mnohí sa nepoznáme. A predsa niekto nás zbližuje. Hľa, predkov tento rodný kraj. V srdciach rodákov na veky, na tomto pomníku si to prečítaj. Pomník stojí, priateľ kmeď už nie je medzi nami. Za všetko mu s láskou ďakujeme, hľa, v našom rodnom kraji. Tak toto by skončil týmto taký oficiálny začiatok a by som vás poprosil, keby ste mohli tam tú duchovnú časť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milí bratia, milé sestry, srdečne vás vítam tu na tomto mieste, kedy si spoločne chceme zaspomínať a pripomenúť 75. výročie vysťahovania obce Lešť. Mnohí, keď ste prichádzali a mnohí ste sa na nás pozerali, tak si spädali možno, že tieto osoby, lebo týchto ľudí poznáme. Ja sa musím priznať, alebo teda, že som to ja, bola som 15 rokov farárkou v Priešovciach a teda naposledy, keď sme táto stretli pred 5 rokmi, som možno bola inak oblečená. Pred 3 rokmi som vstúpila do služieb ozbrojených síl a momentálne som dekánkou vzdušných síl vo Zvolenie. Takže som rada, že aj pri takej príležitosti sa môžeme spoločne stretnúť a že môžeme takto Božím slovom, modlitbou, rozhovormi zaspomínať, porozprávať, vzájomne sa potešiť a povzbudiť. Takže vítajte, Pán Boh nech požehná aj toto naše spoločné stretnutie, ktoré začneme Božím slovom. Predtým, ako sa zamyslíme nad Božím slovom, ja sa tiež predstavím, tiež ma mnohí poznáte. Moje meno je Tomáš Kuník, aktuálne som štábny kaplán na spoločnom operačnom veliteľstve v Banskej Bystrici a popri tom spravujem aj katolícku farnosť na Lešti. Číta nechný kazateľ. Všetko má svoj čas a každá činnosť pod nebom má svoju chvíľu. Je čas narodiť sa a čas zomrieť. Čas sadiť a čas vytrhať, čo bolo zasadené. Čas zabíjať a čas liečiť. Čas búrať a čas stavať. Čas plakať a čas smiať sa. Čas nariekať a čas tancovať. Čas rozhadzovať kamene a čas zbierať. Čas objímať sa a čas zdržať sa objatia. Čas hľadať a čas strácať. Čas opatrovať a čas odhodiť. Čas trhať a čas zošívať. Čas mlčať a čas hovoriť. Čas milovať a čas nenávidieť. Je čas vojny a čas pokoja. Aký osoch má zo svojej námahy ten, čo pracuje? Všímal som si zamestnanie, ktoré dal Boh synom človeka, aby sa ním zaoberali. On urobil všetko dobré na svoj čas. Vydal im svet, aby ho skúmali. Ale človek nemôže pochopiť dielo, ktoré Boh vytvoril od počiatku až do konca. Milovaní, to Božie slovo, ktoré sme počuli, nám hovorí, a odznelo to častokrát, všetko má svoj čas.
A prišiel čas pred tými 75 rokmi, keď isto nie z Božej moci, ale z ľudského rozhodnutia, táto dedinka Lešť bola vysídlená. A k tomu ešte prichádza trošku iná paralela, keď Boh povoláva Abraháma a hovorí mu: vstaň, odíď do svojej krajiny na miesto, ktoré ti ukážem. A vám a vašim predkom Pán Boh ukázal každému trošku iné miesto, kam ísť a kde budovať svoj život. To, že teraz sme tu spoločne zhromaždení, je dôležitým preto, aby sme vedeli, odkiaľ pochádzame, kde sú naše korene. Ak sa odstrihneme od koreňov, tak nebudeme vedieť, kto sme. My musíme vedieť, odkiaľ sme na tento svet prišli. A zároveň, keď pápež František pred viac ako 10 rokmi navštívil Albánsko, tak v Tirane sa prihováral a hovorí: buďte ako orlica, nezabudne na svoje hniezdo, nezabudne, odkiaľ pochádza, ale zároveň sa vie povzniesť k výšinám. Vie lietať vysoko a preto môže vidieť do diaľky, môže vidieť za horizont. Naša minulosť je dôležitá a potrebná, ale zároveň sa musíme vedieť pozerať aj do budúcnosti a žiť v tejto prítomnej chvíli. Teraz je čas milovať, je čas spomínať, je čas hľadieť do budúcnosti. Každému tak, ako nám to určil Pán. To, že niektoré veci nepochopíme, to, že niektoré veci nás presahujú, to je v poriadku. Nás vedie k tomu, že na tomto svete sme len chvíľku. Tento náš život je len záblesk, v porovnaní s tým, čo nás obklopuje. A tak buďme vďační za to, čo máme, a možno, že aj za to, čo nemáme. Za to, čo nám Pán Boh v tomto živote dáva, a aj za to, čo nám berie. A možno aj za to, čo nám neberie, a aj za to, čo nám nedáva. A teraz sa, bratia a sestry, skloňme a pomodlíme sa. Nebeský náš Bože, dnes sa pred Tebou zastavujeme spomienke na našich predkov, ktorí pred 75 rokmi museli opustiť svoju rodnú obec Lešť, pustiť svoje domovy, polia, záhrady a miesta, ktoré boli súčasťou ich života. Ďakujeme Ti aj v túto chvíľu za všetko dobré, čo v tejto obci počas rokov vzniklo. Za rodiny, ktoré tu žili, za deti, ktoré sa tu narodili, za prácu ľudských rúk, za susedstvo, priateľstva, radosť i každodenný život. Pane Bože, myslíme dnes na všetkých, ktorí museli odísť. Ty si poznal ich bolesť, neistotu i slzy, ktoré možno nikto nevidel. Poznal si ich túžbu vrátiť sa domov a smutok za miestom, ktoré už nemohli nazývať svojim domovom. Prosíme ťa, príjmi k sebe všetkých, ktorí už nie sú medzi nami. Požehnaj všetkým, ktorých si na Lešť dnes spomínajú, aj na dnes tu všetkých prítomných. Požehnaj ich rodiny a všetkých, ktorí uchovávajú pamiatku na túto obec, na jej obyvateľov a na ich príbehy. Daj nám, Bože, aby sme nezabudali na minulosť, ale aby sme sa z nej dokázali poučiť. Nauč nás vážiť si svoj domov, pokoj, slobodu, ale aj ľudí, ktorých máme okolo seba. Nech spomienka na obec Lešť nie je iba spomienkou na stratu, ale aj svedectvom o sile ľudí, o ich viere, ktorí napriek ťažkým okolnostiam dokázali pokračovať vo svojom živote, zachovať tú svoju vieru, rodiny, vzťahy i spomienky. Nebeský Bože, príjmi dnes našu vďaku, ale aj bolesť i našu nádej. Nech v našich srdciach zostane len živá, v spomienkach, v príbehoch, v menách predkov, v láske, ktorú si k svojmu rodnému kraju tu dnes prítomní nesú. Ako Božie deti, vypočuj nás, keď spoločne k Tebe takto voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojich. Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému,
ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz povstaňte a príjmite požehnanie. Pôjdeš poľa nás, keď pôjdeš poľa nás, pozri sa na dom náš. Zíde ti na rozum, že tam frajer máš. Zíde ti na rozum, že tam frajer máš. Keby som ja mala sokolovie krídla, ver by zaletela, kde môj milý býva. Ver by zaletela, kde môj milý býva. Sadla by si sadla na jeho bielý dom. Pozerala by som, čo robia chlapci v ňom. Pozerala by som, čo robia chlapci v ňom. Jeden koňa češe, druhý sečku reže. A môj najmilejší listočok mi píše. A môj najmilejší listočok mi píše. Píše mi on píše, černým atramentom. A ja mu odpíšem so striebrom, so zlatom. A ja mu odpíšem so striebrom, so zlatom.
aby som sa vám aj ja prihovorila a pozdravila vás v zastúpení miestneho odboru Matice slovenskej v Lučenci. Ako ste už pred chvíľou počuli, áno, organizovali sme v spolupráci s Novohradským osvetovným strediskom ako súčasť Medzinárodného folklórneho festivalu v Lučenci výstavu krojov pod názvom Dedičstvo predkov zachovaj nám, Pane. Táto výstava jednak obsahovala kroje od darcov, teda sú to prepožičané kroje, najmä od pani Naďky Riečanovej, z ktorej Matica Slovenská v Lučenci veľmi aktívne spolupracuje. Ďalej od rodiny Pančiovcov z Martina, rodiny z Mošoviec, to len meno momentálne neviem, od pána Mihálkina, ako i od rodiny Lichnerovej. Ja aj touto cestou sa im chcem veľmi pekne poďakovať, že tieto kroje dočasne podľa dohody môžeme prezentovať a tak pripomínať v rámci nášho Novohradského kraja nádherné priestory, teda kroje, ktoré vlastne títo predkovia nosili. Javoria, velenvo Javoria, veta pod Javorín. Švárni chlapci schodia, švárni chlapci schodia. Veta pod Javorín, všetci chlapci rovní, veď oni ukradli dva lešťanskie voly, dva lešťanskie voly. Hej, dva lešťanskie voly, aj Ďurčovie ovce, veď sa to nehodní. Len na šibenice, len na šibenice. Vierka Draková, ktorá má tiež vlastne vzťah, teda vlastne aj ja, ten Ďurčov, to jej bol otec, takže čo ste ho spomínali v pesničke, takže ona bola Ďurčová za Slobodná. Máme tak 75 rokov odišlo do diaľy a my sme celé tie roky spomínali. Na kraj dávnych predkov národné domy, na ktorých vyrástli mohutné stromy. Na krásu drsnej prírody, čo patrila len nám. Všetko to odišlo. Ostalo spomienkam. Málo z tých už žije, čo sa tu lúčili, čo slzy bolesti v náručiach ronili. Veď vojenské autá čakali opodiaľ, aby nás odviezli,
v neznámy cudzí kraj. Mladí si privykli, tam je ich rodný dom. Starých nepresadíš, ako ten starý strom. Ten má už korene hlboko pustené, do hĺbky, do šírky, do tej rodnej zeme, kde sú kosti našich predkov uložené. Naše po slovenských cmiteroch tratené. Už len ich potomci sa tu dnes schádzame. Na tých, čo odišli, s vďakou spomíname. Sľubme si tu všetci pri tomto výročí nikdy nezabudnúť na prúdy slz z očí. Pri poslednom zvonení, poslednom lúčení, keď museli odísť osudom zlomení. Nuž, ostaň s Bohom, kraj našich predkov. Muselo sa to stať? Niet na to svedkov. S úctou hľadíme na tento kút zeme, že sem môžeme občas prísť. Ďakujeme. Dobre nám v dedinke krajšie
Koľko má pani rokov? Tak toto je na podívanie. Koľko nás ešte je? Taká stará pani z Banova ešte žije. Pamätní. Akože ti poviem, keď si istítem, veď si k nám chodieval každý boží deň. Chodieval si každý deň 7 razy za týždeň a teraz neprídeš ani jeden deň. Dobre je to dobre, kde chodia dvaja. Ešte je to lepšie, kde chodia traja. Jeden chodí, miluje a druhý kurizuje a ten tretí vernú